Geeknik, aka Freaknik, aka Geeknik, aka Freaknik, whatever you shall want to call me. AKA Geeknik, aka Freaknik, Geeknik, aka Freaknik. So hello everyone, my name is Radis and I finally decided to make an international Meltdown Shuffle tutorial for beginners and advanced shufflers, and I hope you will enjoy it. Comment, maybe favorite, and don't forget to subscribe. And one more thing, I will speak in Slovak language because I want to get shuffle more popular in Slovakia. Takže začal by som základným prvkom shufflu, to je s running manom, ktorý má 2 kroky, takže poďme na to. Začal by som tým, že mnohí začiatočníci robia chyby, ako napríklad zakopávanie, alebo namiesto 2 krokov robia 1 krok, ako vidíte teraz na videu. Takže začneme. Dáme si ľavú nohu viac dopredu, ľavú nohu posunieme, zároveň dáme pravú hore, potom ľavú znova posunieme a pravú dáme dole. To isté aj s pravou nohou, znovu posunieme, ľavú dáme hore, znovu posunieme, dáme dole. Tento krok stále opakujeme, až dokým to nevyzerá plynulo a jednoducho. Je to tvrdý tréning a asi pol roka alebo rok. T-step začneme robiť tým, že dáme nohy do T-čka. Je to veľmi jednoduchý pohyb, ktorý sa viaže na running man. Vlastne iba pohybujete špičkou a petou do bokov a striedate to a do toho dávate kiky. To sú vlastne iba kopy do strán. T-step je povinný krok, pretože patrí k running manu a patrí k shuffle.